Skončil sa posledný výcvik národných obranných síl v tomto roku. Vojaci pohotovostných záloh trénovali vo vojenskom výcvikovom stredisku Lešť. Nakrúcal tam kolega Andrej Balint. Po skončení základného výcviku branných záloh môžu dobrovoľníci pokračovať ďalej do pohotovostných záloh a absolvovať tak zdokonaľovací výcvik. Takzvané moduly ich pripravia na prípadné nasadenie napríklad pri strážení budov. Modul strážca bol zameraný na dozornú a strážnu službu. Modul asistent je organizovaný z hľadiska možného nasadenia pohotovostných záloh a plnenia úloh s policajným zborom. V pohotovostných zálohách je aj Sebastian, ktorý sa čoskoro stane profesionálnym vojakom. Vstup do národných obranných síl mu pomohol v príprave. Určite čerpám z tých branných záloh, z toho prvotného výcviku a ďalej aj tuto je to niečo také, čo to možno, že využijem. Vojaci národných obranných síl sa vstupom do pohotovostných záloh zaviazali, že raz za rok absolvujú dvojtýždňový vojenský výcvik, 6 dní zdokonaľovacieho výcviku a 10 dní pohotovosti. My ich nepripravujeme len na nejaké bojové použitie, ale každopádne aj na pomoc obyvateľstvu v prípade nejakých mimoriadnych udalostí alebo v prípade nejakého výnimočného stavu. Účastníci aktívnych záloh môžu byť nápomocní nielen pri povodniach, ale napríklad aj pri pátraní po hľadaných osobách. Školili ich odborníci z pohotovostného pátracieho tímu. Po tomto výcviku a po tejto našej prednáške, keď sa ocitnú na pátracej akcii, tak budú vedieť, ako to prebieha, ako to postupuje a budú sa vedieť plnohodnotne zapojiť do tímu. Všetko je svojím spôsobom zaujímavé. Človek musí byť v každej situácii napomocný a ja aj chcem, preto som tu. Najbližší výcvik národných obranných síl bude pokračovať vo februári. Andrej Balint, Slovenská televízia.